došli tam a my sme otvorili tie mrazáky a v tých mrazákoch zrazu 2 mŕtvoly. Čo ti jebe? Tak proste sme tam išli asi zrazu z 2 mŕtvol boli 4. Ale tak to bolo asi také najvyššie, to malo tuším 365 metrov ten komín. Vieš, môžeme to vôbec na YouTube hovoriť? Kľudne, to je asi jedno. Tebe, keď tak vykopnú dvere. Už bolo že kamarát tam sral na tom komíne hore. Tak akože normálne teraz nerobím píču, naozaj tam sral. Ja som natočil video aj s Fivkom, doteraz ho tam mám, volá sa ten kanál. S Fivkom si točil video? Na strechu a takto. Jak to ešte nezavreli doteraz ešte? Som bol blízko tých vecí. Takže vítaj pri prvej časti Gaycastu. Dobre, už ideme seriózne. Takže ahoj, vítam ťa u tohto videa. Ako si videl z názvu, dneska sme tu s Pencom. Nazdar. A ideme dneska s ním spraviť taký menší rozhovor, opýtať sa nejaké otázky a hej, tu sme ešte pre úvod. Dobre, Penco, povedz nám na úvod vlastne, že čo robíš, len tak skrátka sa akože predstav. Takže zdravím vás, volám sa Penco, alebo reálne meno Martin. Žijem na SPUčke, Fakulta ekonomiky a manažmentu. Neviem, koľko tam vydržím, lebo prejebem z matiky za chvíľku. No a moje záľuby sú Urbex, čo tvorím aj na YouTube a také mimo YouTubeové záľuby sú hlavne automaty, futbal a kasína, hazardné hry a útorky Mostna. Takže toľko o mne, hádam stačilo. Krátke k tebe a ideme ťa vysporiadať otázky. Otázky som ešte ani jemu neukázal, takže nevie, čo ho čaká. Ja sa bojím celkom ináč, no. Nie, je to normálne, poď aj. Dobre, prvá taká otázka na teba, že kedy a prečo si vlastne začal chodiť na Urbexy? Takže na Urbexy som začal chodiť už od mala, mama mi vždy na to nadávala, či už to bolo u babky, už vlastne Urbexu, alebo takýmto climbingom, ako som kedysi točil, že komíny a toto, tak mal som asi 8 rokov, mama mi vždy na to nadávala, liezol som babke na dom, no a vlastne pred tým domom, kde mala babka dom, tak tam bola taká akože opustená nejaký dom, proste to má nejaká suseda, to malo, strašne ma to vždy lákalo, že čo tam je, chcem pozrieť na toto. Tak som tam išiel, úplne ma to fascinovalo, že niečo takéto je, úplne som sa tam cítil, ako by sa zastavil čas, ako 8-ročný. No a vlastne potom som začal pozerať aj na YouTube nejaké takéto videá, inšpiroval ma hlavne Šaj. To netuším vôbec, kto je. To je jedno. Dobre. No a nejaké 3 milióny odberov má, asi čudujem, že ho nepoznáš, takýto nitársky Ja vôbec akože nekúkam takéto, že Urbexy a veci, takže ja hlavne content, hlavne cvičenie a podobné veci. No, všimol som si. Občas cvičím, hej. No a vlastne akože tak ma to nejako zaujalo, tak som akože mal som málo rokov na to, aby som to točil, tak som iba nejaké fotky pridával na Instagram, akože to už v takých 13 rokoch a takto. Jasné, že 8 ročný som nič nepridával. Keď už vôbec existoval Instagram, keď sme mali, že 8. Podľa mňa, hej. Neviem, počkej koľko. Je to možné, ale počkej 13 rokov dozadu. Také iné logo vtedy bolo, neviem. Možno bolo. Určite podľa mňa bolo. No a Facebook a takéto proste. No a vlastne od 13 rokoch som začal fakt, že sme mali ako partia na sídlisku a nehrali sme, že futbal alebo takto, akože hrali sme aj to, ale väčšinou sme, že lezli na strechy nejakých domov, že normálne sme išli do vchodu nejakého a dali sme si ako rebrík hore a na strechu a takto. Jak to ešte nezavreli doteraz ešte? Som bol blízko tých vecí, že k tomu sa dostaneme. To ešte budú otázky na to ďalšie, to neboli. No a vlastne takto ma to nejako bavilo, no a od 15 som si založil prvý YouTube kanál, kde som sa volal, že MLG Maťko. OK. No a tam som akože netočil takéto, tam som skôr taký parkour točil, nejaké takéto proste, že ak, neviem, vyliez na nejakú strechu, alebo nejaké také, že parkour chase tam, že ma akože kvázi kamarát naháňal, že som mu zobral bicykel a potom akože naháňal po sídlisku. Tam rôzne salta skákal, rôzne ploty preskakoval a takto. Tam som natočil video aj s Fivkom, doteraz ho tam mám, volá sa ten kanál. S Fivkom si točil video? Volá sa to, že Anna ten kanál, lebo moja mama má teraz ten účet. Okay. Ja neviem z toho hesla, takže to video nejdu zmazať. Píče. Takže navždy video s Fivkom máme. Ale ja som rád, že taká pekná spomienka, vieš, teraz ako vtedy ten človek nebol tak ďaleko ako teraz, vieš, je to také, že možno raz bude veľký a budem si hovoriť, že mám s ním video, vieš. No a potom to nejako prišlo, už som začal akože pozerať tých zahraničných aj takto, že celkovo som sa do toho ja nejak dostal, som natočil prvé video, kde som ešte len nedával akože sám seba tvár, iba som akože točil, že kde som na akej budove. No a potom ten Šaj vlastne som si všimol, že robí také videá, že má ako selfietičku a má kuklu takto, proste vieš, akože na tvári. No a vlastne, že chodí takto po opustených budovách, proste, že točí aj sám seba na začiatku, že povie, kde ide a takto a ja som sa vlastne hlavne od toho inšpiroval. No a tak som začal tvoriť aj ja niečo takéto. Potom ma, ne že prijali, ale nejako som sa skamarátil z SK Adventures, to asi poznáš. No, hovorí mi to Váčo, povedzme mi dosť, okej. No tak nejako ma prijali oni do tej svojej party, tak s nimi som natočil video. A to som mal tak 17-18 rokov, asi 18, neviem, to už si nepamätám. No a to ma hlavne tak posunulo, motivovalo, že keď už mám takéto známosti, že mal by som niečo tvoriť aj ja sám, vieš.
No a potom som sa dostal aj k tomu Šajovi, to bol taký detský sen, vieš, že týpek má skoro 3 milióny odberov a mám s ním video, teda na jeho kanále 2 dokonca, ešte budú ďalšie. A to si mi rovno predbol otázku, že jak sa k nemu dostal, že ďalšia otázka bola, že s kým najslávnejším sa akože točil, jak sa k tomu Šajovi dostal. Ja som mu napísal asi 2 roky dozadu, lebo tie videá sú strašne staré, on to dáva možno rok neskôr, čo som natočil, vieš, kvôli problémov a takto. Jasné. A vlastne ešte keď sa stávala Eurovea v Bratislave, ten mrakodrap najvyšší na Slovensku, čo je, tak v podstate s ním som akože tam bol, ešte keď to stavali. No a v podstate som mu len napísal, mi o nejakých možno 6 mesiacov, 7 mi odpísal, že dobre príde na Slovensko, že som mu povedal, že nech si pozrie akože môj YouTube kanál, že mám nejakého... On je odkiaľ vlastne ešte pôvodom, Gaďo? Z Litvy, no. To celkom cestu si dal, no. A ja som bol úplne hotový z toho, keď prišiel, ja som normálne sa zakoptával s angličtinou, proste som nevedel ani rozprávať. Som za ním došiel, že easy deal, vieš, takéto proste. Však jasné, že potom mi niečo povedal, že I'm going to pee a ja som mu nerozumel, vieš, som to nevedel, že ideš ťať a proste potom mi zajebal, že go away, vieš, tak úplne agresívne, lebo furt som tam stál, úplne v strese som bol, že s nejakým angličanom sa rozprával, proste takto, vieš. No a tak vieš, to ma celkom posunulo, že aj taký s zahraničnými ľuďmi mám teraz akože takéto vzťahy, že fakt, že nie že hoci kedy, ale tak niekedy mi napíše nejaký zo zahraničia nejaký týpek, že príde sem, že mu niečo ukážem, vieš, a takto akože mňa to baví, ale neviem, no ja sa akože hanbím rozprávať po anglicky. Tak ako to veľa, vieš, keď nemáš to rodný jazyk. No jasné, a bojím sa, že poviem nejakú kokotinu, vieš, že niečo proste, čo som nechcel povedať a že mi nebude rozumieť. Ale ak som bol s tým Šajom, my sme boli spolu v Česku, nemôžem povedať, že kde konkrétne, lebo si nehovorí kde. Radšej, jo. No, tak tam sme boli, ja som sa s ním rozprával asi 3 hodiny v aute, lebo tá cesta bola fakt dlhá a vtedy som si povedal, že však nemám sa čoho báť, vieš, že rozumel mi, aj keď som proste mal takú blabotavú angličtinu, takú základnú, ale tak jasne rozumel mi, len nevedel som to skloňovanie a takto. Tak nejak mi sa dorozumeli. Čiže vlastne začala som akože venovať ešte spätne k tej otázke od 8 prvotne. No ale to bolo také fajn, že takže úplne ten prvý akože... No to som akože sedel napríklad na streche u babky a na YouTube od 17 si začal? Skôr, ale no akože mal takže som tak postupne. Iný kanál som mal najprv a tam som mal iba nejakých 600 odberov a takto. Čiže kvôli čomu sa akože s tým začala ešte bola tá otázka, že vlastne keď to tak sa skrátky zosumarizuješ. Tak nejako ma to lákalo proste, vieš, ja som na každú pičovinu. Že proste vás to chceš veľa čo vyskúšať. Teraz povedal, že vylez na ten kamión, aby som išiel. A akože to asi nie, ale potom. Dobre. Chápeš, proste, taký som, že baršo treba vyskúšať. Otázka je prvá akože celkom rozvitá. Dobre, druhá je, že najväčšie miesto, že kde si kedy bola, alebo taká najväčšia budova. No ako najvyššie miesto, najvyššie, že výškou, už bol ten najvyšší komín, čo SK Adventures točil. To mám aj na svojom kanáli, ale tedy som mal fakt, že na nič telefón, lebo asi 2 mesiace predtým mi padol mobil do vody a potreboval som si proste nejako zaobstarať nejaký vlastný telefón nový, vieš, tak to som úplne ma to doteraz sere, že normálne mám chuť sa vrátiť na to miesto, aby som to lepšie natočil. Ale tak to bolo asi také najvyššie, to malo tuším 365 metrov ten komín. Ty kokos, koľko vám trvalo akože vyškrabať sa hore? Hodinu asi, ale my sme mali veľa prestávok. Tak jasné, ale že kamarát tam sral na tom komíne hore. Tak akože normálne teraz nerobím piču, naozaj tam sral. Akože ja som sa tiež vysral, ale mal som taký, tak neviem, proste nejako mi to nešlo, vieš. Kamá to bol virálny short, kamarát sral na komíne vo výške 400 metrov. No, skoro 400 metrov, nejako vážne, fakt, ale to už keď sme odchádzali, vieš, že proste nechcel, lebo sme išli dole a som sa bál, že mi to tak na hlavu pustí, vieš. Ešte doplňujúca otázka, on sral akože z hora dole, alebo to nejal hore na komíne? Ja to hore na komíne, ako takú pamiatku by som povedal, no. Čiže len revízny technik. Áno, revízny, no. Dobre, takže komín aj ste osrali, takže máš to označkované, hej? Máme to označkované, áno. Dobre. Tretia otázka je, že aký máš tak najviac crazy zážitok z toho, taký najväčší fuck up, alebo proste čo nezabudnutelné, že z urbexov? No tak nezabudnutelné určite to, lebo v Topolčanoch máš akože nemocnicu a máš tam akože aj také časti, také opustené, tam že infekčné a to je akože rozjebané budovy a takto. A tam máš asi také 4 budovy vedľa seba, máš tam jednu budovu, ktorá funguje, to je že rehabilitácia, vedľa toho bola akože ďalšia taká budova a ona vyzerala fakt, že dobre zvonka, akože opustená bola, to si videl, že je opustená, ale akože taká, tak dobre vyzerala, vieš. Tak som tam išiel a to bola Márnica. A proste, jak som tam došiel ja, tak tam bolo, že pohádzané, vieš, tie nemocničné postele, také boli pohádzané proste na zemi a takto. Proste vyzeralo to tam úplne, že tam už nikto nechodí a tak, fakt taká operačná sala, aj keby celá proste rozbitá. A tam boli také mrazáky a oni fungovali. A ja som išiel do tých mrazákov a tam nebol nikto. Nikto tam nebol. A dával som akože fotky na Instagram a hneď kamaráti, že sme mali party a akože ešte sa bavíme doteraz, ale proste, že ideme tam, že oni to chcú vidieť. A
Ja som tam došiel s jedným kamarátom v noci, ja som vôbec netužil, čo sa tam deje. No. A my sme došli tam a my sme otvorili tie mrazáky a v tých mrazákoch zrazu 2 mŕtvoly. Čo ti jebe? Normálne 2 mŕtvoly. Ten kamarát, čo som tam s ním bol, normálne, že halušky chytal, že takto ma držal, že tam je pes, normálne, že psa videl, vieš. Proste a takto. A toto som odfotil, že čo som našiel, dal som to do blízkych. A v blízkych som mal takú kamarátku, no akože už sa nebavím. No a proste ona mi na to odpísala, že kde to je, že ona študuje patológiu, že ona tam chce ísť pozrieť. Akože na zdravotné, vieš. Tak proste sme tam išli asi zrazu z 2 mŕtvol boli 4. Tvoj, snové zombie si spavne. A normálne ona si začala dávať také tie biele rukavice, vieš, do ktorých používajú, že ona to ide otvoriť. Čiže môžeme to vôbec na YouTube hovoriť? Kľudne, to je asi jedno. Tebe, keď tak vykopnú dvere. To už bolo 2 roky staré, takže... Všetky príbehy sú vymyslené AI. AI, toto je in-game, všetko, to som raz hral počítačovú. To som si vymyslel teraz. Ešte do začiatku videa všetky príbehy sú vymyslené a nestali sa. Presne tak. Dobre. No a na to normálne, ona si dala tie rukavice a že už to ide otvárať. A normálne v ten moment, ak to začala odbalovať, tam nabehol SBS-kar a ja verím tomu, že to bolo nejaké znamenie, že aby sme prestali. A proste sme utekali odtiaľ, niektorých chytili, ja už neviem vôbec, jak to skončilo, ja som proste zdrhol, ale normálne, že to proste si myslím, že to bolo fakt, že znamenie, aby sme proste odišli. Radšej. No a toto taký, že najviac crazy zážitok asi. OK, to nečakal. No akože mal som aj halušky z toho, ale tak, čo bolo, to je in-game, to sa nestalo ale toto. Akože tam... To je aj... Ďalšia otázka tam vlastne bola, že s kým najznámejším si točil, čakal to sme asi odpovedali s tým... No asi, to so Šajom a SK, asi takto. OK, ale akšen to si mŕtvolami, ty vole, to je úlet. Fuj, si mi presvedčil, ktoré zaraz tam ale mŕtvola leží. Ale oni boli akože v tých bielých. Však áno, ale aj tak do píče, že... to bolo fakt, že nechutné, ja som potom nemohol spať asi 3 dní, lebo som si myslel, že som doniesol niečo domov, vieš, no však, a to je ďalšia nejakú energiu, no a som proste nemohol ani spať, ani nič takto a... Mal som taký blbý pocit v kuse, som mal ešte so zažatým svetlom som musel spávať. Tak ako hento, keď vidíš podľa má, vieš, že nečakáš, tak musí. No jasné, však ale vieš, tak stalo sa, už by som to nerobil takéto a vždycky si už radšej overím, že kam idem, že či to je fakt opustené. To nebolo moc. To už by som fakt nechcel asi zažiť. Dobre, ďalšia otázka, teraz takého trošku osobného života, že keby si mohol poslať odkaz svojmu 15-ročnému ja, tak čo by si mu povedal? Že nikdy nechod do herne. Fakt? Fakt, toto hovorím proste furt, že keď som mal 15-16 a ešte som ako typoval som aj 15-ročný, som si cez otca som zobral občiansky, som založil Doxbet na mobile, ale proste fakt akože keby som taký mladý, tak poviem, že nechod do herne a nepij alkohol, to by som asi povedal. Takýto niečo by som mu dal odkaz. To bude dobrý short, ale ak čo to je pravda, že presne to pičujeme. Ja od toho radšej utekám od obidvoch, dobre, že občas som popil, ale keď pijem, to je katastrofa. Ale to som taký, tak mi to ľúto teraz, vieš. Hej, že ja som vedel, to sú doslova najviac prejebané peniaze, vieš, to radšej si máme bar čo kúpiť, ale more bezdomovcovi radšej dať, vieš. Kamoško, teraz som chcel kúpiť tátkovi, že budem mať 60-ku zajtra a som mal 250 eur a som, že kúpim mu dačo, vieš, že... Normálne kokoci hovorím, proste v izbe som sedel znudený, že môžem to znásobiť, môžem mu kúpiť niečo viacej. No a však to je to ešte, potom začne, že môže to byť väčšie, ale že no a to ťa začne potom, že viac a viac a... Mal som 250 eur. Nehrajte automaty. Presne, tak mal som 250. A čile tam? Mal som 250 na účte a hovorím si, že dám tam 50, že hádam aspoň 400, 300 a takto to šlo takto pomaly na dolu. Takže fakt nehrajte automaty, je to pičovina a vždycky vyhrá. Pokiaľ nie ste majiteľ kasína, tak nevyhráte. A to je pravda. To vám hovorím osobne zo svojich skúseností. Ako občas si stane, že ti padne volačo, ale... No ale vždycky vyhrá, vždycky to tam vložíš naspäť. Keď si taký, keď máš takú povahu ako ja, že ale chceš viac. Tak to všetci podľa mňa. No jasné, ale vieš, že proste keď si úplne že v tom, tak myslím si, že... To je pravda. No, pokiaľ nie si nejaký fakt, že rozumný, že vyberem to teraz a už tam nedám nič, tak vtedy by si možno vyhral, ale nemám inú povahu. Takže nehrajte automat. Presne tak, nehrajte automat. Ideme ďalej. Ďalšia otázka, čo tu je, že čo bola taká najväčšia chyba, čo si spravil, ale zároveň to bola akože taká, že lekcia dobrá pre teba, že ako bola to chyba, ale fakt sa z nej, že poučil. No tak asi som sa poučil z toho, že som prehral veľa peňazí, ale v podstate som sa z toho nepoučil, lebo stále som v tom. Najväčšia chyba v živote, kámo, dosť vecí, čo ma serú, proste aj osobne v rodine a takto, tak doslova si, že nerozumiem s rodičmi, vieš, že sa s nimi, oni sú reálne o 42 rokov starší, nie o 40 rokov presne, teraz bude starší odo mňa. A niektoré témy proste fakt sa, že nedajú si mi prebrať, však predsa len je to iná generácia. Tak jasné, že v podstate, no. A koľkokrát proste sedím sám v izbe a proste takto, že pičoviny, že alkohol a toto a keby som, možno by som si asi našiel nejakú ne, že odbornú pomoc, ale nejakého človeka, že by sa proste vedel porozprávať s tým, to chápe, že
lepšie ako určite to zapíjať, alebo tak. Tak určite, ale však skús proste vedieť nadviesť, že kontakt s tými rodičmi, alebo... Ako ja sa snažím len... Ako ja som ešte proste ten generačný rozdiel, a či chceš, nechceš, ako to ako neoklameš, ale no. Je to ťažké, no ale... Treba to aspoň skúsiť, no. Snažím sa, len ja som taký agresívny veľmi, vieš, a my sa často hádame, ako poviem proste nejakú hlúposť a... Aj to je to, no, že predtým, ako čo povieš, tak si to rozmyslel, už to nezoberieš naspäť, to nie je jak v Word, že dáš krok späť, proste už to povieš a to je to najlepšie, však to, že už nedáš krok späť. No a versere to aj mňa, aj mama koľkokrát povie také kokotiny, čo by asi nemala hovoriť, vieš. Však áno, vieš, proste návala emócií. Takže rozmýšľajte predtým, ak čo poviete. A nehrajte auto. Dobre, ďalšia otázka, čo tu je. Bol aj voľaký taký moment v tejto tvojej akože kariére, alebo akože v tom urbexe, kedy chcel, že celé dať sa na to vystrašiť a to nebaví a že akože vieš, taký ten low point celé tej kariéry, že točenia vláčie, že úplne, že to ideš vzdať. Čo mal si také? Ja som kedysi predával Urbex mapu a to sa asi nerobí, vieš, proste pravidlo Urbexu je to, že si to nájdeš sa na to miesto. A to sa akože blíži k tým automatom, že ja som fakt proste veľakrát prehal veľa peňazí a doslova, že som nechcel od rodičov pýtať. To je veľmi dobré. Tak proste som nejako no neviem, že zarobiť, ale proste nejako sa aspoň uživiť niečím, lebo z YouTube vyplata ti chodí raz za mesiac. No však jasné. A toto bola asi taká najväčšia kokotina a proste, čo bol ten Šaj, vieš, čo som ti spomínal, tak on došiel s takým týpkom na Slovensko a on ma za to strašne zjebal. Akože ja som bol s ním, normálne tu sme boli, no tuto v Nitre, však poviem normálne takto, to je jedno. Proste tu sme boli v Nitre spolu, všetko v pohode a potom on nejaký čavo mu to napísal, že proste toto som robil a on ma úplne za to zjebal, že prečo som to robil, dal mi blok všade a úplne ma to tak vieš položilo, že už nikdy neviem mať akože takéto meno, jak som mal, ale tak hádam ma to nejako obíde a dúfam, že neviem jak Logan Paul, že budem musieť točiť nejaké tieto, alebo jak tady, že nejaké ospravedlenia, vieš, tak to proste, vieš. A tak to sa ospravedlňujem tu teraz verejne, nemal som to robiť, je to kokotina. Tak ja zase neviem, jak tieto urbexy veci fungujú, no, jasné, takže ja absolútne chápem tej téme. Ty si máš nájsť akože odpustenú budovu sám a nemáš to akože zdieľať, kde to je, lebo proste keď, zober si napríklad, že tu v Nitre by bol nejaký taký známy spot, že každý by to poznal, a ver tomu, že by tam chodili stokári piť, alebo takto a vieš, proste sa treba nehať pre seba a to bola asi taká najväčšia kokotina, čo som urobila. Nie, že by to bol nejaký low point, ale proste také, že na zamyslenie niečo, vieš. Že tak, okej. A to môže byť aj tá kokotina, že ma tak poučí. A môže, no, napríklad vieš, že to je v podstate ako odpoveď na to predošlú otázku, čo má také ešte, môže byť. V podstate áno. V podstate dve otázky v jednej si akože. Som ti našiel odpoveď na to. OK, a posledná otázka ešte na teba, čo bude? Čo? Nevidím ma tak, budem to svietiť do očí, ale nevidím. Aj mne iné, že ja už som úplne slepý. Čo by si chcel, aby si o tebe ľudia pamätali, keď už tu nebudeš? Čo by si akože tu chcel nechať, ak taký odkaz proste, že navždy, že akože ty? Taký odkaz by som chcel nehať ľuďom, že robte si, ne že čo chcete, ale proste zoberte to tak, že žijete len raz a tie veci, čo môžete napríklad urobiť dnes alebo povedať niekomu niečo, neviem, nejakej frajerke alebo niekomu, že, alebo napríklad poviete niekomu, že porozprávame sa neskôr, tak proste ten človek tu už nemusí byť, vieš, proste, že môže sa fakt, že hocičo stať, tak proste urobte to hneď, povedzte, čo ste chceli hneď, akože nemyslím teraz nejaké nadávky, ale to, vieš, proste myslím to v dobrom. A na tých ľuďoch, čo vám záleží, tak si nájdete proste čas na nich, lebo hovorím, dnešná doba je taká, že som niekde čítal inak, že väčšia pravdepodobnosť, že ťa niekto zabije vonku, keď ťa má trafiť blesk. Ale to je pravda, no. Ale v Nitre, čo tie? Však to je gesto za chvíľu, to je druhý Brooklyn tuto. Ale proste asi takto by som chcel taký odkaz nechať, že fakt, že zajímajte sa o svojich ľudí, na ktorých vám záleží, lebo zajtra neviete, čo bude zajtra. A asi tak by som taký, akože nesúvisí to asi nejako s tým, čo robím, ale... Nie, akože tvoj osobný. No tak takéto niečo by som ako chcel odkázať ľuďom, čo by si akože pamätali. OK, takže to bolo všetko pre video, tu bolo vlastne nejaké otázky na Pensa, dúfam sa video páčilo. Určite ešte voľaké videa spolu natočíme, buď voľaké otázky, alebo proste sa ňom zoberiem na Urbex, alebo aj odcvičil, ale proste voľačo určite z toho vznikne. Vidíš, zoberiem ti voľaké do fitka. To bude video. Kamoško, chlapci, pozrite sa, no ukáž ruku, kamo, čo? Takto. Jak? No to je jedno proste. Takéhoto týpka, no však vidíš, ale... Ja som suchý, pozri, ako mám ruku tenku. Suchý, pozrite. Suchý človek, keby si tam dole myknul, tak tu háčete po mne chleby a rajčiny a mäso, aby som jedol. Ne, ale som chcel inak ale ja som začínal proste zo sucha. S tebou by som sa natočiť také niečo, že... No. Akože to je pičovina, čo ti poviem, ale že niečo také, že... No daj. Že by si mi ukázal nejaké tvoje, nejaký tvoj plán a že zo mňa by si spravil to, čo si ty. Akože to je nadlho jak kokot, ale... Ako je, ale možno. Ja som rozmýšľal ten čas tak či tak prejde, to je ďalšie, že proste ten čas prejde, takže či začneš teraz,
Takže tak tie 4 roky prejdú skôr či neskôr. No jasné, ale to by bolo nadlho, vieš, a že by to bola nejaká séria, ale vieš, môžeme. Neviem, či som ja na to ten pravý človek. Kámo, počkaj, chcem aj fotku, keď som ja začínal, tak som vypadal. Ja sa, kámoško, nažerem, že fakt, že nažerem aj 3 dní zase na deň proste sa... Kámoš mal ten istý problém, počkaj, tam na kameru, pozeraj, aký som bol. To je, že 4 roky dozadu, hej? Tak dobre, ale toto ja som ako, že ty si mala som nejakú hmotu. Tak dobre, ale... Ja som úplne, že off tohto. Tak ale, hej, ja mám 65 kg a 1,90 m, takže... Ja som tu mal 64 kg, dobrá som 1,83 m, no, skrz to. Ja sa čudujem niekedy, že čo to ženy na mne vidia. Neviem, proste, ale to je o charizme, proste, o však áno, ale proste, tak vieš, keď už... Tak ale není všetko o tom proste, že mať postavu. No jasné, ale tak... Potrebuješ sa vedieť aj predať a mať akú veľkú osobnosť. Že by som nebal nejakú chudú ženu, že ako ja, vieš, že takého skeletona nejakého, chápeš? Proste. Tak ja neviem, že ženy to možno inak. Ako, tak vieš, ne, že mi záleží na postave, ale je to proste také, vieš, že... Jasné. No očko, už to musíme utvoriť, vlastne podcast, takže proste načme možno takú sériu hocičo, like, odber a vidíme sa proste pri ďalšom videu. Čau.